Čaute, v tomto prvom videu vám ukážem jednoduchý návod, ako vlastne z už existujúcej domény, ktorá má pridelené nejaké kredity, ich prenesiete naspäť do WPML. Sice ich tu je dostupných tých 11664, ale v podstate tento návod sa vám zíde do budúcna. Túto pracovnú doménu, tu je taká nevýhoda, že táto pracovná doména už síce neexistuje, ale viem, kde som vlastne ten pridelený kľúč prehodil, keď tam vlastne pridať odstraniť kredity. Tak máte tu jednoduchý návod, stačí kliknúť. Len v tomto prípade je to vlastne doména, ktorá už neexistuje. Takže idem vlastne do tej konkrétnej domény. Je to dalmatinum.com. V podstate ako prvé treba ísť do WPML, do Translation Management. Tu mi vlastne už ukazuje tie kredity, ktoré sú. Kliknem na Tools. Čiže nástroje, prejdem tu dole Transfer Credits to WPML a dám, že koľko chcem, čiže môžem to toto číslo. Dobre, je to hotovo. Už by mi malo ukazovať v dashboarde, že vlastne sa tam žiadne kredity nenachádzajú. Presne tak, je to tak. Teraz vlastne keď prejdem do profilu účtu do WPML.org, tak by sa mi tam mali zjaviť. Ešte to samozrejme chvíľočku trvá, ale zo skúsenosti viem, že sa tam objavia. Sú tu.